Prezident basketbalového klubu Jan Valenc zhodnotil uplynulú basketbalovú sezónu. Na vrchole pyramídy MŠK basketbalového klubu Žernad Hronom je družstvo mužov, ktoré viedol Karol Kučera. Odohrali základnú časť sezóny v prvej lige mužov skupina Západ. Napokon skončili na 3. mieste a tak na rozdiel od vlaňajšej sezóny postúpili do najlepšej šestky. Ak by som mal hodnotiť mužov, tak tí milo prekvapili postupom do Final Six, v podstate medzi šiestich najlepších, splnili svoj cieľ a skoro ho vyšperkovali aj tým, že postúpili na záverečný turnaj medzi štyroch, čo sa im len o 1-2 zápasy nepodarilo, ale ešte raz veľká miera spokojnosti s mužským tímom. Ďalším družstvom boli kadeti, ktorých viedol tréner Juraj Horvát s asistentom Juliusom Kucejom. Kadeti odohrali základnú časť v skupine Východ, kde napokon skončili na 3. mieste. Naši hráči sa dostali do najlepšej osmičky. Tu sa im až tak nedarilo, skončili na 7. priečke. Môžeme povedať, že sme mali také medailové ambície a minimálne sme chceli, aby tento tím postúpil medzi štyroch na finálový turnaj. Toto sa však z dôvodu mnohých zranení, odchodu niektorých hráčov nestalo a toto nás trošku mrzí, lebo tuto sme mali naozaj medailové ambície. Starší žiaci vedení trénerom Norbertom Naďom s asistentom Martinom Šálim odohrali sezónu v žiackej lige skupina Západ. Konfrontovali sa so silnými družstvami ako Inter Bratislava, NBA Prievidza, Lokomotíva Sereď Junior Levice a napokon skončili na 5. mieste. Pri tomto týme sme v kútiku duše verili, že by mohli postúpiť do nadstavbovej časti, ale tomuto týmu sa to nepodarilo a nakoniec proste uhrali iba to, na čo sme už u nich zvyknutí, ale chlapci naďalej makajú na sebe a my veríme, že v tejto ďalšej sezóne ako kadety naozaj už pretavia konečne tú svoju drinu a tie všetky tréningy do nejakého väčšieho úspechu. Ďalšími družstvami boli mladší žiaci Jozefa Oravca a starší mini Tomáša Fábriho. Obidva celky sa dostali na finálové turnaje. Mladší žiaci získali titul majstrov Slovenska a starší mini skončili tretí. Tým mladších žiakov, ktorý hral dve súťaže, tú jednu súťaž, ako sme už spomínali, ukončil teda na prvom mieste, ale zároveň hrali aj za žiakov, to znamená za rok staršími. Tu splnili cieľ, skončili sme niekde v strede v tabulke, dokázali poraziť o rok starších hráčov a môžeme povedať, že v konečnom dôsledku aj toto prispelo k tomu, že v svojej kategórii dominovali naozaj po tretíkrát, čo je na pomery našeho klubu niečo úplne nevídané a aj v slovenskom basketbale sú takéto veci skôr náhodné, akože zvíťaziť trikrát, je to fantázia. Mladší minižiaci nastupovali na zápasy pod vedením trénerky Valérie Fridrichovej s asistentom Petrom Vývodom. Tu sme nastupovali s chlapcami, ktorí sú vo väčšine, boli mladší oproti chlapcom, ktorými hrali. Tu bolo vidno, že na začiatku sezóny to moc nešlo, chlapci si neverili, ale postupne ich tréneri naozaj presvedčili o tom, že dokážu porážať aj starších superov, čo sa v konečnom dôsledku stalo a ku koncu sezóny už predvádzali super výkony a tiež skončili niekde v strede v tabulke. Aj v uplynulej sezóne pokračoval basketbalový klub v projektoch pre najmenšie basketbalové nádeje Basketiačik a Nemak Žiarska basketbalová mikroliga.